Hádam na čase, aby som predstavil aj porotu, alebo ak chcete, tých, ktorí prepožičali hlas hlavným predstaviteľom Harryho Pottera. Tak, najskôr Hermiona, alias Táňa Pauhofová. Dobrý deň. Harry Potter, alias Mark Fašiank. A do tretice Ron Weasley. Budeme mať takú tvár aj Adriana Gulu? Nie, nebudeme mať, ale je tu. Ako vás zasiahla Potterománia? A vôbec zasiahla vás? Ak môžem začať, mňa zasiahla. Mňa zasiahla počas vianočných prázdnin, keď som vlastne prečítala všetkých 5 dielov. To museli byť veľmi nudné prázdniny. Práve, že vieš čo, začali tak, ale odkedy som chytila do ruky knihu Harryho Pottera, tak už neboli nudné. A vlastne neviem sa dočkať na to, kedy bude 6. Fúha. Vás ako zasiahla, chalani? Ja som zo začiatku ani nevedel, že nejaký Harry Potter existuje, ale až potom, keď som sa dostal na ten konkurs, tak som vlastne chcel vedieť, o čom je tá kniha a vlastne sa mi to zapáčilo a tiež ma to dosť ovplyvnilo. Pre mňa takisto začala vlastne castingom, čo sa konal na jar tohto roku. A odkedy som videl vlastne prvé zábery z tohoto filmu, tak ma to hneď chytilo a som si povedal, že tak Harryho by som teda veľmi rád daboval. Čiže ak som to správne pochopil, tak ty si do toho vhúpol až do toho 3. diela, predtým to daboval niekto iný, keď bol ešte malý, tak. Teda menší. Presne tak, lebo trošičku je to normálne, že deti dospievajú, vyrastú a takisto aj Harrymu sa zmenil hlas trošku a teda v 3. diele som do toho vhúpol aj ja. Aký časový vekový rozdiel od toho 1. do toho 3. dielu absolvovali tie decká vlastne? Koľko to môže byť? 3 roky viac? Asi tie 3 roky to Čiže od 10 do 13? Tak nejak. Tak nejak? Čiže teraz sú už 13-ročné v tom 3. dieli. V 3. dieli sa aj spomína, že majú 13 rokov. Znamená to, že aj vy ste museli nejakým spôsobom pomeniť hlas od toho 1. dielu do 3. dielu? Tak trošku áno. A ako to vyzerá, keď, ja neviem, pískal si v 1. dieli? Pískaš pri mikrofóne, áno. Tak mi to napodobne, ako to bolo v 1. dieli napríklad? Neblázni. Nie, Ale nie. Tánička. Nie. Táňa, nehambí Nie, sa. ale je pravda, že v 1. dieli vlastne aj tá Hermiona je dosť mladúčka. A ja síce mám tenší hlas na to, koľko mám v skutočnosti rokov, ale... Nemusíme prezrádať. Nie, to nebudeme. Ale tak či tak som ho musela posunúť trošku vyššie aj v tom 2. a až teraz ma vlastne pani režisérka Táňa Tadlánková tak upokojila, že už konečne sa môžem priblížiť svojmu hlasu, pretože aj Hermiona je staršia. Ty si tiež mal tak písklavejšie. Ty mi nenapodobníš? Ja nie. To sa tak hambíte aj pred mikrofónom? Vieš čo, dosť ti pomáha, keď originál počuješ v sluchátkach, pretože tak sa ti tak automaticky ten hlas posadí vyššie. Takto ti to asi nevystrúham. Nevadí, dobre, tak ja si to potom vypočujem v tej 3, pôjdem sa na to pozrieť už len kvôli tomu, aby som si to porovnal s tou 1 a 2. Spomínali ste castingy, cez ktoré ste sa museli dostať k tej postave. Ako to tam prebiehalo? Išlo len o to, že ste prišli, načítali nejaký text, len kvôli tomu, aby bolo počuť farbu hlasu, alebo už ste museli ísť aj do tých hereckých rolí, už ste museli niečo viac tam ukázať? Išlo, myslím, že viac o ten hlas. Oni to potom poslali do Anglicka a tam vlastne to museli schváliť, či sa tomu Ronovi ten, alebo Harrymu, alebo Hermione ten hlas hodil a myslím, že ten hlas skôr. Áno, ale samozrejme, že pokiaľ nie si jediný na tú rolu, takže musíš trochu aj zabojovať, takže trošku aj toho hereckého umenia sa do toho snažíš vložiť. Koľko tam bolo ľudí na konkurze? To asi nie je o malom počte. A toto som sa nikdy nepýtala. To nie teda. Ale myslím si, že na každú postavu by mali byť takí 3-4 uchádzači. Minimálne, myslím si. Hovorí sa, že tento diel je zo všetkých 3 najlepší. Je najakčnejší. Je určite najakčnejší. Aj vlastne tie knižky, keď decka čítali, tak tá 3 bola tak, aspoň mne prišla najpútavejšie napísaná, práve preto sa teším na 4, 5, lebo sa to podľa mňa zlepšuje a zlepšuje. Takisto, možno to bolo aj, ako si spomenul, ty režisérom, ktorý tým deckám dal voľnosť, že už boli starší, už predsa len ten štáb poznali to, čo točia. Tým pádom sa cítia tak sebavedomejšie. Čiže je to vidno možno aj na tom hereckom, alebo inak by som to nazval, keď mali tých 10, alebo keď robili ten prvý diel, tak išli podľa toho, čo im pravdepodobne ten režisér predhral. Určite. A že možno teraz už v tom 3. dieli troška dali do toho aj toho herectva? Herectva, respektíve vlastnej fantázie, ako si to oni predstavujú. Mne sa to ťažko hovorí, nehovorila som s nimi. Ale... Netelefonujete si. Netelefonujeme. Ale je to vidieť na tom, že mám pocit, že v tej jednotke stavili aj, myslím, že aj režisér na
ten detský šarm, na tie 3 krásne deti, ktoré vlastne stačili, že tam pobehovali a rozprávali a boli strašne krásne. Ale už ako dospievajú, už v tej trojke to asi nestačí, tak už museli aj trošku niečo zahrať. Ja som počul, že hlavná predstaviteľka, teda predstaviteľka Hermiony, originálna, sa vyjadrila, že konečne dostali voľnosť aj v rámci, teda nie voľnosť, ale konečne prišiel nový človek, ktorý robil kostýmy a že zrazu sú tie kostýmy také iné, uletenejšie, že už to nie sú také tie saká a zväzujúce kostýmy. To som bola prekvapená, že nemajú na sebe tie habity celý čas, ale vlastne sú oblečené úplne normálnym spôsobom všetci traja. V civile. V civile. Keď ste začali robiť Harryho Pottera, teda ty v trojke a vy v tých prvých dieloch, rozmýšľali ste predtým nad tým, že toto by som chcel, alebo chcela túto postavu si urobiť, nadabovať. Keď ste to čítali napríklad. No ja som to začala čítať, až keď už boli 2 diely vonku. To znamená, ja som vlastne, keď som ja robila casting na prvý diel, tak som vôbec netušila, o čo ešte ide. Vlastne ešte tu nebola ani žiadna tá Potterománia, všetko to len tak začínalo. Takže ja som prišla do štúdia, videla som tam jednu chutnú 10-ročnú dievčinku a strašne sa mi páčilo, ona veľmi bola taká preartikulovaná, preafektovaná a strašne sa mi to páčilo a veľmi som to chcela robiť. Vám sa to kedy dostalo do rúk? Ja takisto až potom. A tiež som, jak som hovoril zo začiatku, nevedel, že nejaký Harry Potter existuje a tiež až po konkurze aj o tej postave tiež som netušil, čo to je za postavu, tak ťažko povedať. Nie je tu niekto, Harry nebol taký, ktorý prečítal najskôr a potom si povedal, že ja by som to chcel robiť. No ja môžem povedať, že ja som čítal jednej z týchto kníh 2, Harryho Pottera a tam mi učarila postava toho zlého Voldemorta, toho mladého. A som si povedal, že to by bola postava pre mňa, ale tak v trojke to dopadlo trošku ináč, ale som spokojný. Lebo ono to tak väčšinou je, že keď si človek prečíta knihu najskôr, lenže u vás to tak teda nebolo, že si aj tie postavy predstavuje, ako vyzerajú fyziognomicky, čo majú oblečené. To sa mi stalo, ja som napríklad trojku prečítala skôr, než vyšiel film, to znamená tie nové postavy, ktoré neboli predtým, som si všelijak vyfabulovala, vypredstavovala, ale myslím, že v tom filme je to perfektné. Najviac ma teda potešil Gary Oldman. Tak Gary Oldman je fantastický herec, to už. Len keď sa objaví na plate, tak už je dobre. Už je dobre, áno. Museli ste mať zamknuté pevne ústa, nemohli ste nikomu nič prezradiť, lebo predpokladám, že sa našiel niekto v okolí, možno nie, ale možno aj áno. Kto chcel vedieť, ako to bude, čo tam je nové, na čo sa môžu tešiť. Tak určite. Všetci teraz sa nadýchli. Výborné, na toto som čakal. Vieš čo, v prvom rade to bolo o tom, že okoľko je to iné od knihy, sa pýtajú, pretože tá kniha je dostať, nikto sa nepýta, čo sa týka, že čo bude nové v deji, pretože si to dokážu prečítať. Pýtajú sa na rozdiel v spracovaní a my všetci traja len sa usmievame a hovoríme, choďte si to pozrieť a uvidíte. Takže nemôžete prezradiť nič? Nič. Absolútne nič? Nič. Akurát náš názor na slovenský dubbing a to sme zajedno v tom. Dobre, tak aspoň ten ma zaujíma. Názor na slovenský dubbing. Perfektne. A teraz mimo vás samozrejme. Áno, samozrejme, mimo nás perfektne. No Hermiona je tam famózna podľa mňa. Ja si myslím, že Harry Potter a Ron a veľmi dobre, veľmi dobre. Kto prepočítal hlasy ostatným predstaviteľom? Chceš to počuť všetko? Áno. Ty máš papier, že? Presne tak. Takže okrem nás troch, tam je pán Jedlovský, pán Romančík, pani Ulická, ďalší pán Romančík, pán Rufus Sklár, Miško Domonkoš a tak ďalej a tak ďalej. A netreba zabudnúť na Janka Došeka, zvukového majstra. Perfektný zvukový majster. A bez neho by ten film nebol taký, aký. My sa dostaneme aj k režisérke, o chvíľu len máme na linke diváka alebo diváčku, ktorý sa chcú niečo opýtať. Pekné popoludne prajeme komu? Dobrý deň, tady je Simona Vrablicová. Ahoj Simonka. Tak ja by som chcela povedať to zaklínadlo. Tak počúvam. Abrakadabra, korzo tu máme, abrakadabra, dnes ťa korzo zaklíname. Perfektné. Super, to si zaslúži potlesk. Simonka, nechaj v réžii adresu, alebo respektíve telefónne číslo, lebo na konci budeme teda rozhodovať nie ja, ale porota o tom, ktoré z toho bolo najlepšie. Tak možno to bude práve to tvoje. Dobre? Ďakujem. Maj sa pekne, ahoj. Ahoj. Ono je asi veľmi ťažké splniť požiadavky režiséra. Bo on má asi na to svoj taký názor a ako sa vám robilo s režisérkou?
ešte raz ju spomeniem, pani Táňa Tadlánková. Veľmi dobrá režisérka. Perfektná, no ja vlastne, my sme sa tak nejakým spôsobom vlastne rozprávali, aspoň ja hovorím za seba, ale myslím, že teba to postihlo rovnako pri prvom dieli. Postihlo je dobré slovo. Pri prvom dieli a vlastne tam sme si povedali, čo je tá postava zač, ako ju budeme robiť. A už vlastne v tom druhom a treťom už sme len pokračovali na tom, čo sme vybudovali v prvom dieli. Čiže bolo také nezáväzné stretnutie, kde ste si sadli a rozprávali sa o tom? Áno, tak 10 minút predtým, než sme išli do štúdia. Aha. A to stačilo? Stačilo, no tak všetko ostatné sme poobjavovali počas práce. Táňa, ty si tak ukecaná, že ani nepustíš chalanov. Chalani, poďte hovoriť. Ale nám to vyhovuje. My strašne radi počúvame Táňu. Radšej, ako by ste mali rozprávať? Tak to zase nie. Tak to sa zase mňa ale nepáči. Bolo dabovanie Harryho Pottera makačkou, ak to tak môžem ľudovo nazvať, alebo skôr zábavou? Tak dabovanie Harryho Pottera určite nebolo ľahké. Predsa niektoré slučky sme opakovali veľakrát, ale myslím si, že ten výsledok vlastne stál za to. Človeka to vždy poteší, keď vlastne vidí potom, že to dielo, čo sa stalo. Zhmotnené. No a hlavne pre mňa to bolo ťažké, pretože sa to natáčalo počas majstrovstiev sveta v hokeji. A tie termíny sa trošičku prekrývali, ale no. Tak si vymýšľal na termíny, si vymýšľal režisérke, že nemôžeš, pretože niečo. No, tak. Slučky si posúval. No, je to určite aj zábava, ale jak hovoril Marek, nie je to tiež moc ľahké a tiež niektoré slučky, keď tam opakujem aj 20 krát za sebou, tak už mi to aj trošku leze na nervy. Ale tak myslím, že výsledok je dobrý. Aj pani režisérka si zakričala občas? Alebo bola veľmi pokojná? Mierna? Čo kde? Nekričala, vieš, aká je dobrá? Áno, no ja neviem práve, že preto sa pýtam. Perfektná. Ako ste sa... Táňa, teba sa nebudem pýtať, Nepýtaj sa, ja lebo teba poznajú diváci, ale vás možno až tak veľmi nepoznajú. Kde ste sa vzali, ako ste sa vzali, bol Harry Potter nejaká prvá herecká príležitosť, alebo predtým ste už niečo robili? No čo sa týka dabingu, vlastne tak ja sa na dabingovej scéne už pohybujem nejaký ten úočik. Ja som najprv začínal v detskej rozhlasovej družine, kde ma vlastne pán Predmerský, režisér, ktorý bol odtiaľ, robil aj dabing a vlastne... Objavil. No, dá sa to tak povedať. Skôr to sú také hollywoodské pomery, dať, že objavil. Prepáč. Takže vlastne zhruba v tých 10 rokoch som sa dostal aj k dabingu. No ja som zo začiatku začal som ako s takým menším filmom. S menším filmom a vlastne dubbing ideš také malinké seriáliky, ale Harry Potter, tak to bol taký väčší kus. Dá sa povedať, že ak to tak môžem nazvať, je to taký zatiaľ vrchol tej vašej kariéry? Dubbingovej? Globále. No chlapí, však hovorte. Nie, my sme zvedaví na teba. Ja neviem, že či vrchol alebo nevrchol. Ja som na to hrdá, mne sa to páči a dúfam, že teda budeme v tom ešte pokračovať aj v 4 a 5, že nezostarnú natoľko, že už budú musieť vymeniť aj nás. Presne tak. Ja som tiež ako veľmi rád, že som mohol tento film dabovať a dá sa povedať, že je to vrchol tej mojej kariéry. Adrián? Ja súhlasím s Marekom. To som rád, že jeden s druhým navzájom súhlasíte. Je aspoň niečo, nejaká drobnosť, ktorú by sme mohli prezradiť, nalákať divákov, na čo sa môžu tešiť okrem Garyho Oldmana? Okrem Garyho, ja by som povedala, že majstrovský... Alebo inak, prepáč. Čo bolo pre vás v tej trojke také naj? Chalani, začala si dobre, ale nie, začala si dobre. Ja som chcela spomenúť určite Dementorov, viac o tom nemôžem povedať, ale myslím si, že každý, kto sa na Harryho Pottera dostane, tak pochopí, uvidí, sú tam fakt perfektne urobení. A sú strašidelní. To sme zabudli povedať, že vlastne tento tretí diel je preto je taký napínavý a zaujímavý. Najstrašidelnejší. Lebo je najstrašidelnejší zo všetkých. Že Táňa. Sedel vedľa mňa na predpremiére. A strašne som sa zabával. Počkaj, zabával alebo bál? No on sa zabával, ja som sa bála. Trhalo mnou každú chvíľku. Ja som dokonca počul, že tento diel je už viac urobený tak, že menej efektov, počítačových, špeciálnych a tak ďalej, a že skôr je to o tom herectve. Je na tom niečo pravdy? Neviem ani ako tak na herectve, je to o herectve, alebo teda o príbehu, ale príbehu ako takom, ako je vymyslený. Je tam
ťažko sa o tom hovorí, keď vlastne nemôžeme nič spomenúť, ale je to pravda, že nie je to na tých špeciálnych efektoch, ale je tam veľmi zaujímavo vymyslené, ako sa tam prelínajú niektoré veci. A možno, že ja by som mohol povedať, čo som sa dozvedel, nie? Však ja môžem, povedz, no. ja nemám zmluvu žiadnu podpísanú, že je tam údajne vykreslená oveľa viac a oveľa intenzívnejšie tá pochmúrna atmosféra čarodejníckej Rockfordskej školy. Ale nehovor. Fakt? Dobre som počul. Je to tak? No, je to tak, ale... Alebo či ma niekto zavádzal zase. Ale tak je tam pochmúrna atmosféra. Že veľmi. Áno. Pekné popoludne prajeme komu? Dobrý deň, príjemné popoludne prajem vám. Dobrý deň. Mohol by som teda to začať? Zaklinadlo? Áno, zaklínadlo. Počúvam. Chcem povedať. Takže Sirius ušiel z Azkabanu, pozerá cez Markízatskú bránu, Korzo sa práve vysiela a Sirius sa len prizerá, čo to tam je za ľudí, ich dubbing nás vždy prebudí. Fúha. Ďakujem za aplauz. Tak poprosíme nechať adresu, lebo možno sa aj ty teda dostaneš do toho, teda dostaneš sa do toho záverečného, ale musia... musia oni rozhodnúť. Jasné. Rozhodneme. Maj sa pekne, ahoj. No, ahoj. Ja by som možno ešte pred záverom poradil tým, ktorí nás teraz sledujú a hovoria si, že možno aj ja by som vedel takto dabovať, možno by som si vedel predstaviť, že poviem do toho štúdia, alebo mať slúchadla na ušiach a prepožičam hlas nejakej postave. Čo na to všetko treba? Čo človek musí mať? Či musí byť vyzbrojený? Či musí byť iný ako tí iní, ktorí sa tam nedostali? No určite odvahu, to je v prvom rade. A je to ťažké povedať, ale myslím si, že najlepšie je začať buď v nejakom divadelnom krúžku, alebo v nejakom amatérskom divadle, alebo, jak som ja povedal, cez tú detskú rozhlasovú družinu. Ale pokiaľ sú fakt, že šikovní, tak radšej nech tam nechodia, lebo náhodou nás vysadia z trónu a toto nebude dobré. Je to väčšinou tak, že ľudia, ktorí sú od fachu, teda od toho dabingu, vás niekde nájdu a posunú vás ďalej? Alebo je to tak, že vy sa musíte prebíjať, vy musíte ísť, vy musíte chodiť? Ja si myslím, že Táňa, my už máme to skúsenosti. šťastie, že už sme práve my tí na telefóne. Že vlastne keď niekto niečo potrebuje alebo by mal o nás záujem, tak stačí zavolať. To musí byť veľmi príjemné. Je to veľmi príjemné. Človek sa nenamáha. Áno. No, tak dožil som sa ešte jednej odpovedi a ešte predtým, ako skončíme, ktoré rozprávky vy ako deti ste vôbec mali radi? Čítavali vám rodičia rozprávky? Začneme tým. Alebo vy ste už tá mládež, ktorá to pozerala na počítači a na videokazetách? Ale nie. Práve, ja že nie. som to čítala sama. My sme sa stále práve o tom rozprávali, že my, starí capi, ak to môžem tak povedať, sme Čo som tu ja potom? Ani nechci vedieť. Sme vlastne odchovaní na rozprávkach, na magnetofónoch a na kazetách. A vlastne, na platniach, áno. Vážne? No, A že doteraz si veľmi radi, ako počúvame, ja teda najradšej mám slovenské ako ľudové rozprávky. Ja tiež. A doteraz mám kvantum kaziet doma a platní, ktoré to je úžasne upokojujúce. Platne som aj ja počúval, taká rozprávka bola, že 3x3 je 8, 9, 7, to je jedno. To si také... Ale tam viem, také bolo to násobilkové kráľovstvo. Áno, násobilkové kráľovstvo, presne tak. To si pamätám. Adrián, no, čo ty čítaš? No, keď som bol malý, alebo teraz momentálne? Keď si bol malý. No, viete čo, ja som mal asi tak... Nevykaj mi, prosím. Dobre. Potom si pripadám tak zvlášť. Ja som mal asi najradšej, čo som najčastejšie čítal, tak to Danku a Janku. To ma do toho nutila aj... A vlastne, alebo čo ja viem, ja som skôr ten televízor pozeral, rozprávky Toma Jerry, alebo Krtko, Filmarik a Filmuška. Väčšinou som bol pri telke. No, milá Hermiona, Ron a Harry, ďakujem vám veľmi pekne.